Takže povedzte nám, pán náčelník, či v súvislosti s novým cestným zákonom sa menil aj zákon o obecnej polícii. Tak v súvislosti s novým cestným zákonom, ktorý je v platnosti od 1.2.2009, sa novelizoval aj zákon o obecnej polícii a konkrétne v základných úlohách sa rozšírili právomoci obecných policajtov. Ja by som to citoval priamo zo zákona, kde objasňuje priestupky, ak tak ustanovuje osobitný predpis, prejednáva blokom konaní priestupky ustanovené osobitným predpisom a priestupky proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky, spáchané neoposluchnutím pokynu vyplývajúceho poprvé z dopravnej značky, a sú tam vymenované značky zákaz zastavenia, zákaz státia, zákaz vjazdu, zákaz odbočovania, zákaz otáčania, prikázaný smer jazdy, prikázaný smer obchádzania, vyhradené parkovisko, obytná zóna, pešia zóna, školská zóna, zóna s dopravným obmedzením a parkovisko. Po druhé, zo všeobecnej úpravy cestnej premávky, ktorou sa zakazuje zastavenie, státie a vjazd vozidiel.